Čaute všetci, zdravím vás zase a znova po dlhšej dobe pri ďalšom dieli Ako na to. A k natočeniu dnešného dielu ma inšpirovalo množstvo otázok, či už v správach alebo komentároch na Facebooku, na YouTube, ktoré sa týkajú opäť raz výživy a tentokrát konkrétne sa bavíme o tvorbe jedálničku. A tieto otázky sa týkali či už toho, ako si vytvoriť jedálniček, alebo keď si niekto nejaký jedálniček zaplatil, kúpil od jedného z miliardy trénerov, ktorí momentálne jedálničky tvoria, a nejakým spôsobom tento jedálniček nefungoval alebo nespĺňal úplné požiadavky, ktoré daný človek mal a chcel si ho upraviť a vlastne tieto otázky sa pýtal či už na Facebooku alebo na YouTube. Práve pre takéto prípady som sa rozhodol natočiť toto video, v ktorom vám poviem či už základy, ako nejaký jedálniček vytvoriť, alebo akým spôsobom sa dá jedálniček upraviť tak, aby či už lepšie fungoval, alebo spĺňal nejaké obmedzenia v strave, či už zdravotné, chuťové, alebo akékoľvek ďalšie. Tejto téme som sa venoval že v minulosti, konkrétne to bolo vo videu do formy Základy, princípy, v ktorom som vysvetlil zo pár základných pojmov, ako napríklad metabolizmus, bazálny metabolizmus, kalorický deficit a podobne. Pre tých, ktorí toto video nevideli, odporúčam si ho pozrieť, nakoľko v ňom bolo spomenuté, okrem teda týchto pojmov, aj nejaké základné zloženie stravy z hľadiska makroživín, ako asi by to malo vyzerať pri nejakej redukčnej diete alebo chudnutí. A momentálne v tomto a v nasledujúcich videách si tieto informácie zoberieme, rozšírime, prejdeme viac do hĺbky, aby ste pochopili, ako to funguje a aby ste boli schopní vytvoriť si jedálniček, ktorý bude určený práve pre vás. Takže v prvom rade, keďže sa opätovne bavíme o strave a o ľudskom tele, je potrebné si uvedomiť, že nič nebude univerzálne, nič nebude fungovať každému, každý je trošku iný, každému telo funguje inak mu spracová živiny. To znamená, že vlastne sa nedá vytvoriť jeden nejaký univerzálny jedálniček, dokonca ani pre dvoch na oko úplne rovnakých ľudí, povedzme. Keď sme si zobrali dvoch rovnako vysokých, rovnako ťažkých, rovnakého pohlavia, tak ak títo dvaja ľudia dostanú rovnaký jedálniček alebo rovnakú stravu, tabuľkovo to sedieť bude, keďže majú rovnaké parametre, avšak tento jedálniček môže každému z nich fungovať úplne inak. A tu sa práve dostávame k tomu, že pri tvorbe jedálničku, či už si človek tvorí sám alebo ho tvorí s nejakým trénerom, sa tento jedálniček v zásade musí tvoriť v dvoch krokoch. V prvom kroku, ak teda človek nepozná vlastné telo a nevie, akým spôsobom funguje v minulosti žiadne podobné jedálničky alebo teda diety, či už sa bavíme o diete redukčnej alebo nejakom objemovom jedálničku, ak nikdy nič takéto nedržal, v prvom kroku si jedálniček vymyslí a nastaví podľa vlastne tabuľkových hodnôt a následne je nutné tento jedálniček dodržiavať a dodržiavať ho poctivo, pretože v prípade, že ten jedálniček nebude dodržiavaný poctivo, tak je veľmi veľký problém nejakým spôsobom ho modifikovať alebo upraviť tak, aby spĺňal požiadavky konkrétneho človeka, jeho metabolizmu, jeho tréningového režimu, jeho denného režimu a tak ďalej. Takže bazálny metabolizmus. Na výpočet bazálneho metabolizmu existuje na internete množstvo kalkulačiek. V zásade väčšina z nich, aspoň čo som pozeral, tak do úvahy berie parametre výška, váha, pohlavie a vek. A podľa týchto údajov vypluje nejaké číslo. Toto číslo samozrejme nie je úplne presné, ale ako som už povedal, v oblasti nastavovania stravy nie je nikdy nič exaktné a nikdy nič presné. Aj tak každý funguje inak, takže je to úplne jedno. Ďalšou inou metodou, ako sa dá zistiť hodnota bazálneho metabolizmu, sú rôzne meracie prístroje. Ako príklad by som spomenul napríklad merací prístroj InBody, pomocou ktorého vlastne si viete za chvíľočku zistiť stavbu vášho tela. Tento prístroj vám vypíše okrem teda množstva svalovej tukovej hmoty, bazálneho metabolizmu aj množstvo vody v tele a rôzne ďalšie zaujímavé informácie, takže kto ste to ešte nikdy nevideli, môžete vyskúšať aj tento spôsob. Takže potom, ako si zistíme nejaký základný, teda bazálny metabolizmus svojho tela v nejakej kalkulačke podľa týchto údajov, zásadnou otázkou je, čo je cieľom a čo vlastne chceme dosiahnuť pri držaní daného jedálnička.
Či je to chudnutie, či je to priberanie, či je to skvalitňovanie alebo udržiavanie sa a tak ďalej. Práve tento cieľ totiž budeme potrebovať v ďalšom kroku, kedy si zoberieme hodnotu vypočítaného daného bazálneho metabolizmu a od nej sa bude odvíjať náš denný kalorický príjem. Denný kalorický príjem podľa nejakých tabuľkových hodnot aj podľa mojich skúseností z minulosti, keď som nastavoval teda jedálničky rôznym ľuďom, tak platí denný kalorický príjem plus 20% je vhodný odrazový mostík na vytvorenie jedálnička pri redukčných dietách. Kalorický príjem plus 30 až 35% je vhodný pri udržiavaní aktuálnej hmotnosti za účelom či už skvalitnenia hmoty, alebo len proste, že sa niekto chce udržať na takom leveli, na akom je, netreba mu nič viac, nikam sa už nechce posunúť, tak platí zhruba tých 30 až 35%. Pre objemové jedálničky je to bazálny metabolizmus plus 50% a viac. Toto už konkrétne záleží od metabolizmu daného človeka samozrejme, ale aj od toho, v akom pomere chcem naberať, ako rýchlo chcem naberať a tak ďalej. Ak chce niekto nabrať v pomere pol kila svalov a 10 kg tuku, tak samozrejme tá hodnota bude ďaleko vyššia, ale pre relatívne optimálne a kvalitné naberanie tých 50% bazálneho metabolizmu je dobrý odrazový mostík a začiatok, od ktorého potom následne môžeme pokračovať.